Dorotka? Koľko máš ročkov? 1. 1. A za chvíľku budeš mať? 2. 2, áno. A aké máš oči? Moje. Modré. A vlasy? Buď. Blond, áno. A nožky máš aké? Dlhé. Dlhé. Krásne. A keď si bola takáto malička, tak si bola kde? Tu máte. U mamky? A kde? Tu. V brúšku, povedz. Tuku. No, Iku. áno. A čo si tam robila? Tu. Áno, tam si bola v brúšku. Tu. Áno, tam si bola. A čo si tam robila? Je. Si sa schovávala? Áno. No a potom? Potom čo bolo? No. A si mamka pukla? Puk. No. A Dorotka? Ty. Vyletela. A čo povedala? Ahoj, tu som. Áno, presne dopovedala, že ahojte, to som ja, Dorotka. Ja. Ahojte. Ja. Áno. A ľubíš mamku? Áno. Áno. Aj tatíka? Áno. No, zlaté. A ako sa volá detko? Mian. Milan. A detková babka? Mina. To je druhá babka, ty máš 3 babky. Ty babky. No. A počítaj. 1, 1. Tá. 2. No, ďalej čo ide? 3, 4, 5. No však vieš počítať, a sa ti nechce, že? Si sa kúpala? Áno. Áno, a ešte s kým si sa kúpala? Húbky. S húbkami? Wow. A si ich lepila? Áno. Pozri, aké máš kučeravé vlasy. No. No. A mamka má aké vlasy? Hene. Hnedé. A oči má aké? Mune. Tiež má hnedé vlasy. Hene. Aj oči. Uši. No. Hene. Áno. Tak, a ešte čo povieme? Povedz dobrú noc, idem spinkať. Hýkaš. Áno. A keď sa ráno zobudíš, tak čo povieš mamke? Ako. No, a dáš pusu, že? Krásna pusinka. Áno, no a teraz daj papa a povedz dobrú nocku. Papa. Uku. Tak.